prvý. Nice, konečne. Koľko dostaneš? 120, zabite sa. Ale ja som v živote to nedostal! Ja som dostal 18. Ja som dostal 18, kámo. Tak to je... Ja som dostal 10. Alebo ja neviem. Senior som dal veľmi Kome. pekne. Nice, máte. Yes. Nice. Nice. Dávam... Yes! Wow. Ma zase stočil ako Alex v repku, dobre? 5 pointov. 102! XD. Už nemám bronz. Kámo, ja som to vlastne tak vedel, že mne bude chýbať pobených 17 bodov! A nedám ten bronz za proste, nedám! Dal som ho. On sa vyondial, yes. Ja som rovno za tebou. Nice. O nie, ja som sa tiež vysral. Je tam niečo víc, než tu máme. Čau. Klip. Co tam? Kto sa tam vystýkal? Kámo, ja to mám proste, mám tak clean do zákrutu a potom tam namarám tej vyjebanej trošky, kámo. Do riči zastatič pojebaná! Jak ťa tam otočilo. Jak ťa tam, jak Alexa Refku ťa tam vytočilo. Točilo.